Ahojte, som Peter Jánošík, včelár z Liptova, víťaz prvého ročníka Fiat Profesionál hľadá profíka. Včelárim tu v Nízkych Tatrách a akurát máme obdobie medobrania, čo je pre včelára taký sviatok. Pri mojom podnikaní mi už rok pomáha Fiat Scudo, ktorý som vyhral vďaka súťaži Fiat Profesionál hľadá profíka. A tie sezóny by som povedal, že na med sú podobné, len táto sezóna začala o dosť neskôr, čo veľa ľudí už neverilo tým včelám, že niečo donesú, ale nakoniec sa poponáhľali a doniesli. Ale toho medíku bude plus minus takisto ako minulý rok, možno o niečo viac. Včeláreniu sa ľudia venujú už od pradávna a prvé zmienky boli o takých brtníkoch, ktorí v podstate chovali také polodivé včely a sledovali prirodzené vlastnosti a žitie včiel, že vyhľadávajú dutiny stromov, tak aj tí prví včelári boli brtníci. Predkovia v podstate vyberali z tých brtov alebo z rôznych slamených úľov celé pláty medu. Nakoľko nemali medomet, tak tie pláty museli popučiť, znivočiť, aby ten med odtiaľ dostali. A tie včielky si potom museli to dielo vystávať na novo, ale ten medomet v podstate ľudia už používajú 100 rokov, takže to nástavkové včelárenie a s rámikmi tu máme už dlho, takže záleží, čo sú naši predkovia. Určite ste videli film Tisícročná včela a tí včelári tam ten medík skladovali v rôznych hlinených nádobkách, pozakrývané iba handričkami a naozaj ten medík, keď je vzatý a vytočený v správny moment, keď je zaviečkovaný, tak by sa nemal kaziť. Ja včelárim spôsobom, ktorý ma v podstate naučil starý otec a otec. Je to taký konzervatívnejší spôsob, že v podstate vyvesujem plod do medníka, aby sa tie včielky do medníka nasťahovali. Počkám, kým včielky nanosia do medníka med, poriadne ho zahustia, poriadne ho nechajú vyzrieť, zavičkujú a med vyberám až potom, keď je medík úplne zrelý, asi zavičkovaný aspoň polovica rámika. To medobranie pre včelára je tiež naozaj krásne dni v roku, náročné, ale to je tá odmena za celoročnú drinu.